Čo? Ale ešte jak to zatočím. Na čo sú tie dvere? Jerguš. Na police. Na police? Dobre. Kde idú byť police? Pod kroví, veď sa narežú. Pod kroví. Na tréning, tak bol tam kontajner. Povážne. To je od kontajnera. Zo série tam, keď bol kontajner. Pri tebe sme hneď boli sme to hneď zobrali vtedy, keď som išiel od teba. No pozri sem, majster. Čau. A Dada odchodí a kričí na kameru. A ja budem kričať.